Dnes slávime 31. Svetový deň mládeže, ktorý bude vrcholiť na konci júla počas veľkého svetového stretnutia v Krakove. Téma znie blahoslavení, milosrdní, lebo oni nájdú milosrdenstvo. Môj osobitný pozdrav teraz patrí mladým, ktorí sú tu prítomní a rozširuje sa aj na všetkých mladých na celom svete. Dúfam a verím, že budete môcť prísť mnohí do Krakova, vlasti svätého Jana Pavla II., ktorý začal so svetovými stretnutiami mládeže. Jeho príhovoru zverme posledné mesiace príprav tejto púte, ktorá v rámci Svätého roku milosrdenstva bude zároveň aj jubileom mladých na úrovni univerzálnej cirkvi.